Inak robia si, ako viete, že je to prezident, si robíme srandu z amerického prezidenta, to je taká háklivá vec. Ale celý svet, a vo wellness centre jednom, strašne sa mi to páčilo, boli šelijaké tie sauny a solárko, a na tom solárku spredu na dverách bol plagátik prilepený, na ktorom bol Donald Trump v tejto jeho farbe prirodzenej s tými bielými onými okolo očí preškrtnutý takto na tom solárku, a tam bolo napísané: čas opaľovania si nastavte rozumne.